Meditácia letného slnovratu. Nájdi si pokojné miesto, kde nebudeš rušený. Môžeš si zapáliť modrú sviečku a pohodlne sa usaď alebo si ľahni. Uvoľni svoje telo a zavri oči. Zhlboka sa nadýchni a pomalej vydýchni ústami. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. S každým ďalším dýchom sa tvoje telo uvoľňuje. Ramena klesajú, myšlienky spomaľujú. Predstav si, že stojíš na rozkvitnutej lúke počas najdlhšieho dňa v roku. Nad tebou svieti slnko v celej svojej nádhere. Jeho zlaté lúče vnímaš na svojom tele. Cítiš teplo, ich silu, ich životodárnu energiu. Slnko ti pripomína, že aj ty si zdrojom svetla, že v tebe existuje sila, múdrosť a krása, ktorú možno nie vždy vidíš, ale ju cítiš. S každým ďalším dýchom prijímaš zlaté svetlo slnovratu. S každým výdychom uvoľňuješ všetko, čo nepotrebuješ. Strach, pochybnosti, staré zranenia, nevypovedané obavy. Predstav si, ako sa rozpúšťajú v slnečnom svetle. Tvoja myseľ je ľahšia, voľnejšia, pokojnejšia. Teraz sa pozri do svojho srdca a predstav si, že v jeho strede horí jemný plameň. Možno svieti len slabo, možno je plný jasného svetla. Len pozoruj. Tento plameň predstavuje tvoju vnútornú silu. Tvoje sny, tvoju životnú cestu. Tvoju pravdu. Slnko nad tebou posiela priamo lúč do tvojho plameňa. Plameň nad tebou začína žiariť jasnejšie, silnejšie, odvážnejšie, bez námahy, bez boja. Jednoducho preto, že je to jeho prírodzenosťou svietiť. Rovnako ako tvojou prírodzenosťou rásť, tvoriť
a rozkvitať. V duchu si teraz opakuj: prijímam svetlo vo svojom živote. Prepúšťam to, čo mi už neslúži. Dovoľujem si rásť, dovoľujem si žiariť. Som v súlade so sebou aj s prírodou. S dôverou otváram svoje srdce novej etape svojho života. Teraz si predstav, že zlaté svetlo slnovratu obklopuje celé tvoje telo. Vytvára veľký žiarivý kruh. Kruh ochrany, kruh radosti, kruh hojnosti. V tomto kruhu cítiš silný pocit bezpečia. Si presne tam, kde máš byť. Nechaj tento pocit v sebe chvíľu pôsobiť. Vnímaj pokoj. Vnímaj silu. Vnímaj vďačnosť. Poďakuj slnku za jeho svetlo. Poďakuj zemi za jej podporu. Poďakuj sebe za celú svoju doterajšiu cestu aj za všetko, čo ešte len príde. Zdaj uznanie za všetky zvládnuté životné skúsenosti s dôverou a privítaj to, čo prichádza. Pomaly sa nadýchni a vydýchni. Nádych, výdych, nádych, výdych. Začni vnímať svoje telo. Pohni prstami na rukách, pohni prstami na nohách. Keď pocítiš, že je tá správna chvíľa, zhlboka sa posledný krát nadýchni a pomaly otvor oči.